Posledný prázdninový deň sa na bambuskách tvorilo, spievalo, maľovalo a športovalo. Jednoducho vládla dobrá nálada a zábava na podujatí s názvom Dni Fénixu, ktoré tradične organizovalo umelecké zoskupenie Fénix v spolupráci s mestom Martin a základnou umeleckou školou v Martine pre deti z detských domovov a z nevyhodnených komunít. Máme tu športové hry, rôzne aktivity umelecké, workshopy hudobné, výtvarné workshopy, pingpongový turnaj, futbalový turnaj, mali sme aj diskotéku, takže je to také pestré podujatie, ktoré malo rozvíjať dieťa a dali sme si slogan, že športom a umením vlastne k lepšej budúcnosti. Spolupráca detí s Milanom Michalcom vždy prináša ovocie. Ako sám hovorí, deti sú tvorivé a snaživé. S prívetivým a milým prístupom dokáže u nich vzbudiť záujem a ich temperament a talenty pretaviť do úžasného spevu či do hry na hudobných nástrojoch. Ako dlho sa učíš hrať na flaute a na klarine? No na flaute asi 2 roky. Cvičím s Jominkom. Robili sme vykresli, potom sme robili, potom sme skúšali, potom sme nahrávali a potom sme malovali. Som sa zúčastňovala na výtvarnej výchove, na športových hrách a na hudobnej. Som kreslila o Fénixe, všelijaké obrázky. Ja som kreslila smalíka a ešte sme kreslili Fénix. Na krku máš 2 medaily. Za čo sú? Jedno za kreslenie a za športové hry. Umelecké zoskupenie Fénix koncertuje nielen v Turcii, ale po celom Slovensku. A to je najväčším dôkazom toho, že sa deťom oplatí venovať čas, trpezlivosť a lásku a zorganizovať pre ne aj také podujatie, akým sú Dni Fénixu. Zaujímavé na tom podujatie je to, že sa zapojili aj samotné deti, ktoré aj nechodia možno na hudobné aktivity, na výtvarné pravidelne, spoluorganizovali to podujatie, pomáhali pri aktivitách, ako aj rodičia niektorých detí sa ako aktívne zúčastňovali a myslím si, že do budúcnosti určite budeme robiť takéto podujatia častejšie.